Dobrý den, vážení diváci. Výsledková sezóna za první kvartál skončila a z velké části už reflektovala i působení amerického prezidenta Donalda Trumpa. Pojďme se podívat na konkrétní čísla z analytiky Pátré finance Braněm Sotákem. Dobrý den. A Kubem Blahou. Dobrý den. Tak přibližně 78% firm z indexu S&P 500 překonalo odhady zisku na akci a jejich zisky rostly o 13,6%. Zatímco trh čekal 6,7%. To jsou velmi pěkné výsledky takhle na první pohled. Klíčovými tahouny byly sektory zdravotnictví, komunikace, informační technologie. Tak Braňo, možná na tebe ta první otázka. Byl skutečně ten první kvartál takhle zelený? Ja myslím, že áno. V zásade asi o tom svedčí aj reakcia trhu, aj keď tá sa neodvíja asi úplne nutne od výsledkovej sezóny, ale skôr od toho vlastne od tej spiatočky, ktorú zaradil americký prezident so zamýšľanými clami po tom, čo úspešne trhy vystrašil zavedením novej obchodnej politiky. Každopádne výsledková sezóna určite ten sentiment nepohoršila, skôr vylepšila, práve preto, ako si spomínala, že dopadla výrazne lepšie, ako sa čakalo. Je nutné asi poznamenať, že veľká časť toho prekvapenia ide na vrúb tomu, že sa vlastne vo svetle obchodnej politiky Spojených štátov amerických očakávania ohľadne smerujúce k výsledkovej sezóne vlastne od začiatku roku sústavne zhoršovali a tým pádom tá laťka, ktorú bolo potreba preskočiť, bola oveľa nižšia než začiatkom roku, čo sa aj úspešne podarilo, hlavne zásluhou informačných technológií a komunikácií. Pokiaľ sa treba pozrieme na výkon medziročný, teda rast ziskov, pokiaľ rozdelíme index S&P 500 na rastové a value sektory, tak tam je ten rozdiel markantný, zatiaľ čo rastové sektory reprezentované primárne teda technológiami alebo komunikáciami rastli dvojciferným tempom veľmi rýchlo v medziročnom porovnaní, tak naopak tie hodnotové sektory, hlavne zásluhou energetického sektoru, naopak vlastne v medziročnom porovnaní strácali. A čím to právě je způsobeno tato odchylka? Ťažko povedať, respektíve nie je to ťažko povedať. Ja už som to naznačil vlastne v tej prvej odpovedi. Za prvé, darí sa stále ako technologickým firmám dodávať nie len hardware, ale aj softverové služby, ktoré sú podporené hlavne teda vzostupom AI alebo rôznymi AI funkcionalitami. Takže to podporuje výkon technologického sektoru. Na druhej strane samozrejme v medziročnom porovnaní ropa je oveľa nižšie, než bola v minulom roku a tým pádom vlastne trpí výkon energetického sektoru. Ešte by som rád na tomto mieste podotkol, aj keď zatiaľ sa to vlastne vo výsledkoch nejak vo väčšej miere neprejavilo, ale prejaví sa v zbytku roku. A to je dolár. Dolár nám opäť, hlavne vďaka vlastne nielen obchodnej, ale aj fiškálnej politike Spojených štátov amerických od začiatku roka dosť markantne oslabuje, čo je ale naopak vodou na mlyn z hľadiska rastu tržieb, hlavne pre sektory, ktoré sú angažované v zahraničí, to znamená generujú veľké percento tržieb na zahraničných trhoch a to je opäť predovšetkým technologický sektor a komunikácie. Mm-hmm. Pojďme ještě se zaměřit na tu nejistotu okolo cel, okolo vlastně celkové té politiky Donalda Trumpa. Byl tam znát nějaký dopad na výhled? To je práve to, na čom môžeme stavať jak optimizmus, tak prípadne pesimizmus a je v tejto chvíli ťažké povedať, ktorým smerom vlastne sa ten jazyček váh vychýli, pretože nás čaká vlastne v lete, už začiatkom leta, uplynutie toho 90-dňového vlastne termínu na odsunutie cieľ, respektíve ich vstúpenie v platnosť. To znamená, že nevieme ešte v tejto chvíli úplne posúdiť, ako sa to v konečnom dôsledku vlastne do reálnych ekonomických veličín premietne. Koniec koncov aj Fed pracuje s veľmi vágnymi vlastne momentálne odhadmi toho, aký bude reálny dopad tej celnej politiky, pretože my vlastne v tejto chvíli nevieme, ako reálne bude tá celná alebo obchodní politika Spojených štátov amerických potom, tuším, 9. červenci, nebo jak to vychádza, jak bude vyzerať vo finále. Takže ako v tomto smere je ťažko povedať, či je to až tak prekvapivé alebo nie, ale pre mňa osobne je to skôr prekvapivé, že zatiaľ sa to javí tak, že dopady vlastne celnej politiky by mali byť koncentrované hlavne v druhom kvartále, to znamená ve stávajúcim kvartálu, ale už vlastne s druhou polovicou roka by mali postupne v tom medziročnom porovnaní odoznievať a príznačné nie len pre túto výsledkovú sezónu, ktorú
ktorú máme za sebou, ale aj pre tie uplynulé niekoľko ďalších v uplynulých kvartáloch, bolo to, že za každým, keď sa zhoršovali vlastne odhady na nejaké najbližšie obdobie, tak sa v podobnej miere zlepšovali odhady v dlhšom časovom horizonte. V tomto prípade konkrétne teda, ako som už naznačil, očakávania sa zhoršujú hlavne na druhý kvartál tohoto roku s pozvolným zlepšením v druhej polovici tohoto roku, ale i s tým, ako klesá vlastne porovnávacia báza pre budúci rok, tým, že vlastne sa zhoršujú očakávania pre letošní rok, tak to vyzerá tak, že to spomalenie z hľadiska rastu medziročného korporátnych ziskov, ktoré prinesú clá v tomto roku, bude viac než kompenzované rýchlejším rastom v roku budúcom. Mm-hmm. Pojďme si možná rozebrat už ten technologický sektor, který investory možná zajímá nejvíce. Tak dva čipoví giganti Nvidia a AMD. AMD vlastně přišlo s novými typy čipů, který mají být konkurence schopní vůči Nvidia. Tak jak vnímáš tyto dva giganty a pomyslný jazíček vah mezi nimi? Má stále Nvidia takovou nadváhu nad AMD? Ja v tejto chvíli áno, ale trošku sa ten vlastne landscape mení v tom polovičovom sektore, respektíve trošku možno obšírnejšie, trošku to zasadím do kontextu. Začiatkom tohoto roku, aj sme to niekoľkokrát písali v súvislosti vlastne s komentármi ku výsledkovej sezóne za štvrtý kvartál minulého roku, a sa zdala vlastne tá AI téma už trochu unavená na tom trhu, podporená aj niektorými fundamentálnym vývojom v niektorých sférach. Za všetky napríklad vypichnem obmedzovanie vlastne kontraktov na prenájom datových centier od Microsoftu a podobné kroky. No lenže s výsledkovou sezónou za prvý kvartál z môjho pohľadu dochádza, a je to vidieť teraz už v tejto chvíli aj na trhu, ale my sme to písali vlastne už v komentároch k výsledkom, ako boli zverejňované v tom polovičovom sektore. Zatiaľ to vyzerá tak, že AI téma sa dočkáva investičnej renesancie v tejto chvíli, a ja osobne si myslím, že kľúčová veta zaznela až teda v závere výsledkovej sezóny od šéfa Nvidia, ktorá mňa zaujala a ktorá podporuje v podstate nielen Nvidiu, ale aj vyhliadky ako do budúcna u AMD. A to je zmienka zdanlivo nevinná o tom, že sa objem tokenov, ktoré sú generované v rámci inferencie, to znamená samotného užívania veľkých jazykových modelov, sa za posledný rok, za pouhý rok, z 10-násobil. Čož znamená, že dáva to istú viditeľnosť tým masívnym investíciám, ktoré do AI smerujú, že skôr či neskôr sa aj nejakej rozumnej návratnosti tej investície dočkajú. No a zatiaľ, čo teda Nvidia je stále aj z hľadiska generovaných čísel, aj z hľadiska produktu, ktorý na trhu má, tak je takzvaným go-to menom, od ktorého v podstate odberatelia odberajú veselo i za vysoké ceny s vysokou maržou veškerú produkciu, tak v tomto smere sa aj AMD pravdepodobne dočká svetlejších zajtrajškov, keďže AMD čipy tým, že sú postavené na chipletovej tzv. Architektúre, to je asi nad rámec tohoto rozhovoru, aby sme rozoberali technické detaily, ale každopádne Nvidia zatiaľ pracuje s monolitovou tzv. Architektúrou, AMD s chipletovou. Tá chipletová architektúra má výhodu v tom, že býva lacnejšia, respektíve nákladovo efektívnejšia pre tých odberateľov alebo staviteľov datacentier, a to hlavne vlastne v oblasti užívania a nie tréningu. Tam proste u tréningu tých veľkých jazykových modelov samotného tam je stále preferovaný výkon, kdežto u samotného užívania tam už vchádzajú vlastne do úvahy aj, alebo do kalkulácií aj iné parametre, či už je to energetická efektívnosť, nákladová efektívnosť a tak ďalej. Takže sme toho názoru, že do budúcna by AMD predsa len mohlo tú tézu, s ktorou my pracujeme, potvrdiť. Inými slovami si zobrať nejaký kus toho koláča od Nvidie, napriek tomu, že Nvidia zostane veľmi pravdepodobne dominantným hráčom. V tejto súvislosti ešte možno jednu vetu zásadnú spomeniem z tej výsledkovej sezóny, ktorá nezaznela teda z úst vedenia Nvidie, ale pre zmenu Oracle. Oracle v tejto vlastne výsledkovej sezóne sa nechal počuť, že nikdy nezažili vlastne také ovzdušie na trhu, ako je momentálne, že v podstate odberatelia od nich odoberajú veškerú datovú kapacitu, ktorú sú schopní v rámci Oracle poskytnúť hlavne vlastne smerom k AI funkcionalite v cloude. Otázka, jak takový boom bude dlouho trvat? Máš nějaký osobní výhled? Je to
Dík za otázku, tieto mám najradšej. No. Poviem to takto. Pred 2 rokmi CEO Mety Zuckerberg uviedol, že AI cyklus z hľadiska investícií vnímajú ako multiročný cyklus a pokiaľ sa oprieme o ten posledný veľký cyklus do kratších formátov videí, ktorý má vlastne Meta za sebou a ktorý predchádzal vlastne tomu AI investičnému cyklu, tak ten trval zhruba 3 roky na to, aby sa dostavila v nejakej rozumnejšej miere monetizácia a teda aj návratnosť tých investícií. S podobným predpokladom pracujeme aj teraz, to znamená, že už v tejto chvíli alebo skôr smerom k budúcemu roku by sme mali začať vidieť nejakú rozumnejšiu návratnosť tých vynaložených investícií a v niektorých prípadoch ju už aj vidíme, aj keď dajme tomu izolovanie, ešte nie sú vlastne tie AI služby na tak vysokej úrovni, aby u takých gigantov ako je trebárs Microsoft alebo Meta úplne vlastne pohli s tým kývadlom vlastne alebo s tým vývojom alebo u Google. Ale stále častejšie vlastne je vidieť, že tá AI funkcionalita prispieva k tomu medziročnému rastu tržieb stále výraznejším percentom a to sa pravdepodobne meniť nebude. Je tu samozrejme otázka, či sa dokážeme dostať na návratnosť rozumnú vynaložených investícií skôr, než sa dostaví cyklická povaha ako polovodičového odvetvia. Naviac ten výhľad komplikujú sankcie, ktoré pritvrdzujú hlavne teda smerom k Číne, ale osobne v tejto chvíli pracujem ja osobne s predpokladom, že AI téma je skôr štruktúrálna a je tu s nami tak povediac here to stay a pravdepodobne sa jej nezbavíme. Je skôr otázne, v akých cykloch sa to vyvíjať bude, ale pravdepodobne je to štruktúrálna téma, ako som už povedal, ktorá nás vlastne ako v najbližších rokoch neopustí. Pojďme se nyní přesunout na triádu Alphabet, Microsoft, Amazon. Zatímco Microsoft a Alphabet docela překvapili pozitivně ohledně čísel u cloudu, tak Amazon spíše negativně, ten zaostal. Jak vidíš ty tyhle 3 akcie? Úprimne povedané, v doporučeniach čerstvo teda s Metou máme všetky 3, takže na všetky 3 sme bullish stále aj v tejto chvíli. Valuácie zrovna u týchto mien nie sú nejak náročné, našli by sme medzi veľkým techom aj drahšie tituly. Čo sa týka tej dynamiky, tam by som povedal, že v rámci cloudu je asi definujúcim faktorom to, že Amazon Web Services je s prehľadom sektorová jednička, takže tie medziročné porovnania má ťažšie a tým pádom vlastne sa aj ťažšie generujú tie čísla. Naviac, jak Google, tak Microsoft majú predsa len dlhoročný náskok v AI službách, alebo respektíve v AI funkcionalite, ktorá vlastne podporuje potom tržby z predaja vlastne cloudových služieb. Takže v tomto smere je asi logické to, že sme videli vo niečo lepšie čísla od Google a od Microsoftu než od Amazonu, ale aby som ani Amazon v tomto smere nejak nezatracoval. A co Alphabet versus AI? Myšleno spíš Google versus AI? Tam je to je dobrá otázka, zaujímavá. V tejto chvíli zatiaľ neviem, ako to bude do budúcna. Mne sa trebárs osobne celkom páči tá služba, ktorá tuším má obchodný názov AI Overviews od Google. V podstate ako v tejto chvíli častokrát sa mi stane, že keď niečo googlím, tak v podstate sa nedogooglím k tomu zdroju, ale dogooglím sa iba k tomu, v úvodzovkách iba k tomu AI Overview a je to postačujúca informácia, ktorú na tom internete hľadám a tým pádom vlastne v tejto chvíli vidíme, a to je už vlastne priama potom odpoveď na tú otázku, na ktorú sa pýtaš, vlastne díky tomu vidíme v tejto chvíli to, že vlastne zmeny chovania užívateľov v rámci Google Search alebo tých search trendov skôr zatiaľ dopadajú na tretie strany, to znamená na prevádzkovateľov samotných tých webov, na ktorých Google Search vlastne smeroval, než u samotného Google. Google si zatiaľ svoju pozíciu stráži a zároveň díky tomu, že sa dostavujú vlastne nejaké ekonomické základné zákonitosti, ako sú výnosy z rozsahu a tak ďalej, tak Google dokáže žmýkať z toho cloudu stále väčšie percento zisku. Tuším, že momentálne sme u provozní marže už niekde na 17-18%. Nie je to tak dávno, kedy generoval Google v rámci cloudu straty.
Co Meta? To je možno ešte, pardon, že do toho skáčem, ale to je možno vlastne ako to hlavné riziko, ktoré sme popisovali v rámci investičnej téze k jednému z nových doporučení, ktoré sme v rámci výsledkovej sezóny otvárali, a to boli akcie Redditu, to znamená sociálne siete. Vieme všetci, tam práve rastie rýchlo, taktiež investuje pomerne výrazne do AI funkcionality, čísla produkuje zdravé, profitabilita je dobrá, ale i samotný management vlastne uviedol v konferenčnom hovore ku výsledkom tým posledným, ktoré zverejňovali, že síce trendy sú dobré, ale treba z priebehu dubna s nimi práve mávali zmeny v rámci Google Search, takže ako tam určite sa budeme sústrediť aj do budúcna a pozorovať, či tie zmeny vlastne ten business model týchto tretích strán alebo webov tretích strán nenabúravajú do tej miery, že by sa stali neatraktívnymi pre investície. Pojďme se teda podívat k té Metě. Ta právě investuje vysoké částky právě do rozvoje AI. Tak jaký vnímáš ty jako analytik? Ja veľmi dobre, pretože mne sa páči, aj keď teraz opäť je relatívne čerstvá správa po tom, čo sme už doporučenie otvárali. Zuckerberg vraj nie je spokojný s progresom v rámci poslednej iterácie Lamy, to znamená veľkého jazykového modelu od Mety, ale častokrát, pokiaľ nie je prémiová služba alebo možno skôr prémiový ekosystém, pre poslucháčov predstavte si Google versus Apple pred pár rokmi, tak väčšinou sa presadí vlastne ako masívnejší produkt na trhu ten, ktorý je open source, čož Llama je. To je jedna výhoda, ktorú Meta má. Druhá výhoda, ktorá sa mi na Mete pozdáva, Meta je jedna z mála veľkých mien, ktoré už v tejto chvíli dokážu vlastne nejakým spôsobom si obhájiť tie masívne investície do AI, pretože reálne vlastne vďaka AI funkcionalite dodávajú lepší produkt, lepšiu službu a prejavuje lepšiu reklamu? Tak, a prejavuje sa to efektívnejšiu reklamu, presne tak, a prejavuje sa to aj na tržbách. Veľmi konkrétny príklad uvediem. Nie je to tak dávno, kedy Apple menil vlastne privacy policy a stálo to hlavne Metu veľkú stratu dát. Napriek tomu po necelých 2 rokoch vlastne dokázali z hľadiska tržieb ten datový výpadok obrovský vlastne z iOS, z operačného systému mobilného od Apple nahradiť práve tým, že dokázali vlastne tú datovú množinu, ktorou stále disponujú, vyťažiť oveľa efektívnejšie práve vďaka trebárs AI službám, takže to je ďalšia z vecí, ktorá mi pripadá vlastne ako, že do budúcna by mohla tú atraktivitu Mety stále vlastne ako udržovať na vysokej úrovni. Tretia vec, nová, Meta investuje $14 miliard, tuším, do startupu Scale AI, ktorý vlastne labeluje a kategorizuje dáta pre rozvoj veľkých jazykových modelov. Nerobí to len pre Metu doteraz, robil to aj pre OpenAI, robil to pre Perplexity, robil to pre Anthropic a tak ďalej. Takže ako tiež pomerne významný krok týmto smerom. No a CEO Scale AI by sa mal stať vlastne členom tej špecializovanej skupiny nejakej 50-hlavej v rámci Mety, ktorá by sa mala sústrediť len na rozvoj AI a podliehať priamo Zuckerbergovi. Čož je trošku nepríjemné u Mety je, že vlastne popri tom, ako sa sústredia na AI, sa sústredia stále aj na metaverzum, stále na nejaké wearables proste a tak ďalej, ktoré sú združené pod hlavičkou Reality Labs a tam sú tie straty fakt veľké na môj vkus. Okolo na provozní bázi okolo $4 miliard za kvartál, čo je pomerne výrazná nákladová extravagancia, ale i zo skúseností z posledných zhruba 3 rokov, pokiaľ si je na to Meta schopná zarobiť vlastným vlastne core biznisom, v tomto smere takisto veľmi dobré čísla vlastne vyprodukoval nielen Llama, ktorú si stiahlo už cez 1,2 miliardy, myslím, užívateľov, ale napríklad aj WhatsApp, ktorý vlastne ako tiež prekročil hranicu miliardy užívateľov a pomerne rýchlo vlastne ako postupuje Meta v tom, aby vlastne ten WhatsApp alebo užívateľov WhatsAppu nejakým spôsobom monetizovala. Takže tých ciest k tomu, jak zvyšovať vlastne tržby, prípadne zisky, je u Mety viac aj napriek tým veľkým kapitálovým výdajom, ale trošku mám problém s tým, aké straty vlastne generuje v rámci Reality Labs Meta, ale ako som už povedal, posledné 3 roky naznačujú, že pokiaľ Meta udrží ten jadrový biznis na tej rastovej trajektórii, tak sú investori schopní
schopní odpustiť aj nejakú tú nákladovú extravaganciu v tých nejakých novších produktových linkách, ktoré ešte vlastne sú ďaleko od monetizácie. Pojďme se nyní podívat na Uber a Teslu. To jsou dvě firmy, které sází na samoředitelná auta, možná na tebe spíš, Kubo. Mm-hmm. Tak co je jejich výsledky? Pomohla nějak Elonu Muskovi jeho vztah, přátelství s Donaldem Trumpem? Protože to bylo ještě předtím, než došlo k tomu krachu, že? Určitě. Já jenom ještě, než se dostaneme k k Elonu Muskovi a jeho vztahu s Donaldem Trumpem, tak možná komentuju rychle výsledky Uberu, protože vlastně to byla společnost, kterou jsme taky nedávno zařazovali mezi naše investiční typy a nám se ta společnost líbí hlavně z toho důvodu, že je to vlastně největší operátor nějakých jako služeb, co se týče dopravy a delivery na světě. A podobně je tady trošičku podobnost s Googlem, protože u Google panuje vlastně obava, že AI zničí tu jeho monopol v rámci searche a i proto se vlastně Google obchoduje na nejnižších násobcích v rámci toho Big Techu, tak u Uberu právě panuje taková skepce ohledně toho, že dojde vlastně Tesla se svou funkcí robotaxi a že kompletně zdominuje tady tenhle trh přepravy. Čísla to ale vůbec jako neukazují. Vlastně Uber už myslím, že před rokem dal výhled na následující 3 roky, kde predikuje, že poroste na free cash flow 40% ročně a oni vlastně kvartál co kvartál tady tyhle své odhady překonávají a ještě by to vlastně, pokud takhle dobře počítám, tak další dva roky by měli růst tady tímhle tempem a většinou u takových dlouhodobých investic platí, že vlastně ta cena akcie následuje to free cash flow za akci, takže Uber byl úplně v pohodě, jak Braňo vzpomínal vlastně na začátku, tak do jeho výsledků velmi pozitivně promluvilo i to, že oni nemalou část svých tržeb generují mimo USA a ten slabý dolar jim k tomu velmi napomáhá. Takže za mě tolik. Uber se vydal trošičku jinou cestou než Tesla v rámci toho robotaxi, protože oni nejprve jsme mohli vlastně v minulosti vidět, že se snažili investovat velké kapitálové investice do toho, aby si vyvinuli vlastní službu, ale vlastně si nějak jako spočítali, že se jim to nevyplatí a že co radši udělají, takže budou vlastně domlouvat nějaké dohody s jednotlivými firmami, například Waymo, které je právě od Alphabetu, je to momentálně největší služba na autonomní řízení na světě. Mohli jsme vlastně v březnu už vidět, že Waymo zahájilo svůj provoz v kooperaci s Uberem v texaském Austinu a včera, čili v úterý 24. června, zahájili v Atlantě svou další spolupráci, čili dneska, když už si přiletíte do Atlanty a budete si chtět objednat taxi přes Uber, tak tam máte možnost si zakliknout, že chcete vlastně jet právě z Waymo a ta cena je ekvivalentní. Je to ekvivalentní, podle mě bude ještě to bude chvíli trvat, že tyhle ceny se budou nějak kopírovat, ale myslím si, že do budoucna by ta cena měla postupně klesat s tím, jak bude převažovat vlastně, to robotaxi bude převažovat. Takže za mě výsledky Uberu byly podle očekávání, možná i nad očekávání a já jsem velmi spokojen vlastně s tím, jak management je schopný exekuovat to, co investorům slíbil. Co se týče Tesly, tak to je věc už trošičku jiná. Ty výsledky podle mě byly katastrofální, klesly jim tržby, vlastně zisk jim meziročně kleslo nějakých 70% a i prodej aut jako takových. Minimálně v Evropě. Minimálně v Evropě. Zde vlastně vidíme různé zprávy, že čínské BYD už Teslu dokonce v počtu vlastně nově prodaných aut překonalo, takže tam je to napováženou. Ale vlastně pokud se podíváme na dnešní valuaci Tesly nebo na tu tržní kapitalizaci, tak podle mě 90% se odvíjí právě od toho, že Elon Musk slibuje jak robotaxi, že to bude služba, která bude generovat prostě miliardy a miliardy dolarů a taky je tam druhá sekce těch humanoidů, u kterých
zase někteří prostě hodně bullish investoři vidí potenciál, jako by to byla jediná firma, která by tady tenhle produkt dodávala. Takže tolik k Tesle. Těm akcím hodně pomohlo vlastně po zvolení Donalda Trumpa právě ta kooperace mezi těmihle dvěma lidmi. Elon Musk podle mě nebo dopomohl Trumpovi k tomu, aby vyhrál volby, protože zaprvé mu dal aspoň podle mých algoritmů přednost, co se týče jeho sociální sítě X, kdy ačkoliv jsem až tak moc jako neklikal na nějaké různé příspěvky od Donaldu Trumpovi, tak vesměs ty příspěvky podle mě byly spíše pozitivní a nastaveny negativně na demokratickou kandidátku Kamalu Harris. To je jedna věc. Dále vlastně mu dopomohl tím, že dával podle mě docela velké dary na tu kampaň, myslím, že jsem někde dočetl nějakých 300 milionů dolarů a všechno to vypadalo vlastně tak, že Donald Trump, jakmile bude zvolený prezidentem, tak to Elonu Muskovi pěkně vrátí, ať už v podobě vládních kontraktů třeba na SpaceX, anebo taky těch pobídek, který jsme byli svědky u toho, že vlastně, když si kupujete Teslu, tak tam máte nějakou daňovou výhodu. Co bylo vlastně překvapující v tom minulém měsíci, tak bylo, že tam došlo k takové roztržce mezi nimi dvěma, kdy Donald Trump řekl, že tady tyhle jak bych to řekl, tady tyhle výhody měly být dávno už zrušeny už za Bidena. K tomu Musk kontroval s tím, že bez něj by se dostal prezidentem. Že by se bez něj dostal prezidentem a že zároveň vlastně prej údajně i na tom Epsteinově listu a i kvůli tomu nebyl pořád zveřejněný. Takže to opravdu bylo jako, že z největších kamarádů se stali najednou největší nepřátelé. Takže Mňa možno napadá len jedna vec, ako nie je to Muskovi o Trumpovi, ale jednu vec, čo som nespomenul ešte vlastne v tej sekcii, keď sme sa bavili o technológiách a prípadne polovodičoch alebo obecne vlastne ako menách, ktoré sú naviazané na asi najsilnejšiu investičnú tému súčasnosti, to znamená ako umelú inteligenciu, tak zatiaľ čo treba Musk sám vlastne ako označuje za motiváciu na prevzatie Twitteru, teraz už X, sociálnej platformy slobodu slova, tak musím povedať, že takisto ako Kuba hovorí teda, že asi uprednostňoval algoritmus Trumpa, že on až moc nejak ako neklikal na príspevky o Trumpovi a napriek tomu vlastne ten feed sa stal nejakou ako Trumpovou, dajme tomu, výkladnou skriňou alebo nejakou volebnou kampaňou alebo jednou proste z ramien tej volebnej kampane, tak to ja naopak ako na Donnyho som poklikal, čo to v predvolebnej kampani, takže ako ono není asi úplne prekvapivé, že sa mi ten feed takto zmenil. Ale v tej súvislosti ma napadá vlastne paralela ku umelej inteligencii. Umelá inteligencia sa zjavne stáva v istom zmysle slova strategickým aktívom, ktoré aj z geopolitického hľadiska. To znamená, že zatiaľ čo vlastne prvá dajme tomu inštancia tých veľkých investícií do AI datových centier prichádzala od tzv. Hyperscalerov, to znamená od firiem, o ktorých sme sa bavili, ktoré trebárs napríklad sa podieľajú zhruba polovinou na celkových tržbách NVIDIA. Potom sa vlastne ten záujem postupne presúval do komerčnej sféry a Lei Huang, vlastne CEO NVIDIA, celú dobu v podstate marketoval aj tzv. Sovereign cloud, to znamená proste nejaký suverénny cloud, ktorý vlastne ako je štátnou entitou, tak v súčasnosti sa to už deje vo veľkej miere samozrejme v Spojených štátoch amerických alebo v Číne, ale trebárs napríklad poslednou dobou sa veľké investície chystajú aj na Arabskom polostrove, či je to Saudská Arábia alebo sú to Spojené arabské emiráty, takže aj toto je vlastne ďalšia ako noha, ktorá bude držať pri živote vlastne aj tú AI tému z investičného hľadiska aj do budúcna a je to teda, ako som už povedal, dosť násilný oslí mústek od toho X, ale ako považoval som to asi za potrebné nejak ešte dostať vonku. No možná ještě k tomu doplním, protože Donald Trump vlastně dohodl spoustu nových zakázek na arabském poloostrově právě. Tvrdí to? Vidíš ty někde už nějaký jako promítnutí právě do toho výhledu těch firm? No zatiaľ je to, povedal by som,
Respektíve takto. Vo výhľade firiem málo ktorá firma dáva výhľad ako v takomto konkrétnom rozpade, aby proste guidovala po regiónoch a tak ďalej. Takže my v tejto chvíli zatiaľ môžeme sa domnievať, že nejaká časť z tých pomerne pozitívnych výhľadov, ktoré sme videli vlastne z toho technologického sektoru, sa odvíjajú aj od nových investícií trebárs na tom arabskom polostrove, ale aby som bol úplne úprimný, tak politika alebo geopolitika sa skôr prejavila v tejto chvíli negatívne vo výhľadoch. Volatilne, řekneme. Volatilne, ale aj veľmi konkrétne negatívne, dokonca s veľmi konkrétnymi cenovkami, pretože behom tá výsledková sezóna bola vôbec ako pomerne výživná. Najprv sa hovorilo, že bude úplne zbytočná, lebo proste je ovplyvnená colnou politikou. Nakoniec sa ukázalo teda, že clá neboli vlastne tým hlavným faktorom behom výsledkovej sezóny, keďže došlo k ich pozastaveniu. Takže nakoniec vlastne tá výsledková sezóna mala predsa len čo to povedať. Naviac došlo vlastne ku konfliktu medzi Izraelom, Iránom a tak ďalej. Tých vecí bolo veľa behom toho kvartálu, ktoré vlastne drivovali ten trh, ale jednou z nich bola určite vlastne aj obchodná politika, ale nie z hľadiska cieľ, ale sankcií a sankcií voči Číne hlavne, pretože tá ovplyvňuje veľmi konkrétne bytostne trebárs polovodičový sektor, ktorý patril k premiantom v rámci výsledkovej sezóny. Trebárs Nvidiu budú stať nové sankcie, ktoré vlastne sa týkajú už aj čipu H20, čo je vlastne špeciálna verzia H200 pre čínsky trh, ktorá nepodlieha sankciám, tak H20 už pod sankčným novým režimom je a už vlastne v druhom kvartále druhý kvartál vlastne mal slabší výhled prvý kvartál bol slabší o 4,5 miliardy dolárov, ktoré boli odpísané. Naviac ďalších zhruba 2,5 miliardy dolárov nestihli vlastne predať tých čipov, ktoré mali naplánované do Číny po tom, čo vlastne vstúpili v platnosť sankcie a po zbytok roku by to malo byť ďalších 8 miliard dolárov. AMDčko 800 miliónov dolárov v druhom kvartále, takisto vlastne odpisy produkcie, ktorá bola určená pre čínsky trh a nepodliehala sankciám. Na druhej strane tie firmy nespia, snažia sa vlastne nenutne obchádzať sankcie, ale vlastne poskytuť čínskemu trhu produkt, ktorý by sankčnému režimu nepodliehal a v druhom pololetí sa čaká takýto produkt jak od Nvidie, tak od AMD. Takže veľmi pravdepodobne nakoniec tie dopady možno nebudú až tak drastické. Ale treba z môjho pohľadu je ďalšia zaujímavá vec, že oproti H20, ktorá, ako som už povedal, tomu novému sankčnému režimu podlieha a mala cenovku zhruba okolo 10 až 12 tisíc dolárov za kus, tak tá nová verzia, ktorá by mala byť zase o niečo vlastne oklieštená ako na výkone, aby tomu sankčnému režimu nepodliehala, tak tá by mala byť zase naopak výrazne lacnejšia, niekde okolo 6 až 8 tisíc dolárov za kus. Čože oproti vlastne Blackwellom, ktoré Nvidia dodáva na západné trhy, vlastne ten najvýkonnejší čip B200 aktuálne dostupný, tak tam sa cenovky pohybujú niekde okolo 30-40 tisíc dolárov, takže ako je to výrazne lacnější kus hardwareu. Pojďme tedy možná teď technologický sektor uzavřít a přesuňme se úplně do jiného sektoru. Možná ještě, Gabi, ty jsi ještě k té Tesle, protože jsme se bavili o Tesle Uberu, nakonec jsme jakož nějak vlastně o to odskočili a já jenom k té Tesle vlastně dodám, nebo k tomu souboji dodám možná poslední jenom větu. U té Tesly ta reakce, vlastně to jsme viděli po těch výsledcích, tak vůbec neměla nic společného s tím fundamentem. Bylo to čistě, vlastně ten růst byl čistě daný tím, že Elon Musk oznámil, že vlastně odstupuje od své politické angažovanosti a že se bude plně věnovat Tesle a to ještě dokonce bylo před tou hádkou, kterou jsem tady před chvílí zmiňoval, ale já i tak vlastně asi našim klientům bych doporučil, že pokud by se chtěli opravdu vlastně pokud by chtěli investovat do toho autonomního řízení a podobně, tak pro nás ten Uber je asi schudnější a daleko bezpečnější volba z těchto dvou. Fundamentálně rozumnější. Fundamentálně rozumnější a dokonce to Uber, určitě. A dokonce Uber jako generuje víc hotovosti a všechno, takže já dokonce mám takovou pozitivní teďka zkušenost, že jsme letěli s manželkou na dovolenou a když jsme přistáli v dané destinaci, tak mi okamžitě došlo upozornění od Uberu, že zarezervujte si nás a vlastně všude tam dokonce byli jako oficiální partnerství s daným
daným letištěm, takže zatímco dříve vlastně ten Uber byl takový jako tady tolerovaný možná. Méně tolerovaný místními taxikáři, tak teďka už vlastně i přes ty oficiální spolupráce se začíná čím dál tím víc vlastně rozpínat do jednotlivých odvětví. Takže... Inak ale poviem ešte jednu vec k tomu, že keď už nič iné, ako z fundamentálneho hľadiska je samozrejme Uber rozumnejšia investícia v tejto chvíli, keďže ten vlastne pomer generovaného cashflow ku cene vlastne tej firmy alebo akcií je oveľa pozitívnejší než u Tesly. Tak musím povedať, že ale zase na druhej strane historická skúsenosť ako bola pomerne silná s tým, že keď sa Musk začne sústrediť na to, za čo je akcionármi platený, aj keď to je tiež k diskusii, či je skutočne platený, keďže ten balík vlastne masívny odmien mu bol pozastavený. Tak musím povedať, že ako ten signál bol pomerne dobrý smerom k akciám Tesly, že pravdepodobne aspoň krátkodobo sa im začne dariť, pretože presne to isté sa stalo s Teslou v dobe, kedy sa vlastne riešila akvizícia Twitteru. Dlhú dobu vlastne akcie underperformovali ten trh, aby sa nakoniec pomerne rýchlo spamatovali na to konto, že Musk vlastne opustil tú bežnú operatívu Twitteru a začal sa venovať znovu Tesle. Pojďme tedy opravdu už ukončit technologický sektor. Tak dobre. A další otázka bude na bankovní sektor. Tak to asi ku mne. Dobře. Před inaugurací Donalda Trumpa to byla taková jedna z těch Donald Trump trades, taková ta sázka na to, že tento sektor poroste. Tak došlo k naplnění? Áno a nie. Áno, k dnešnému dňu, nie začiatkom dubna. Totižto zistili sme behom prvého kvartálu, že v podstate v tejto chvíli, jak je ložené makroekonomické prostredie, tak jediné vlastne, čo môže zbrzdiť výkon bank, sú obavy o hospodársky rast. Tie sa dostavili vlastne so zavedením cieľ niekedy v březnu a behom března alebo začiatkom dubna bankový sektor pomerne rýchlo padal a taktiež ako proti našim očakávaniam, ako underperformoval celý akciový trh. Ale to sa zmenilo s tým, ako sa vlastne vyhliadky na hospodársky rast upravili, čo sme už vlastne spomínali v tej prvej sekcii ohľadne korporátnych ziskov alebo výhľadu na korporátne zisky. Momentálne nič nenasvedčuje nejaké bezprostrednému riziku recesie, aj keď tie rizika samozrejme tu sú dané hlavne obchodnou politikou, ktorú nevieme, aká nakoniec bude mať podobu, takže ako recesia sa vylúčiť nedá. Ale len moment, kedy vlastne sa stala tým základným scenárom, bol schopný vlastne tie banky prevrátiť. Inak, stále sú tu pomerne solidné úrokové marže, ktoré síce výhľadovie asi budú klesať, ale len veľmi pomaly. Vyzerá to tak, čož je danou politikou vlastne Fedu monetárnou. Naproti tomu vlastne Donald síce nedoručil sľubovanú dereguláciu bankového sektoru, ale na druhej strane doručil veľkú volatilitu, ktorá prospela vlastne tradingovým deskom, či už to bolo na v dlhopisovom segmente, alebo aj v akciovom, treba z JP Morgan tradery akcioví doručili najlepší výsledok kvartálny vlastne za dlhú dobu v tom prvom kvartále. No a ako som už povedal, recesia zatiaľ nie je na programe dňa, to znamená za prvé objem poskytnutých úverov nejak výrazne neklesá zatiaľ, skôr stagnuje, dalo by sa povedať, ale hlavne nejak výrazne nerastú rizikové náklady. Takže zatiaľ vlastne ten biznis model bank je pevný, produkujú vysoké zisky, sú ochotné sa s nimi deliť s akcionármi, či už formou dividend alebo buybackov a tým pádom vlastne sa veľmi rýchlo ten bankový sektor vrátil opäť na výslne a v tejto chvíli už funguje ako v nejakej tej ročnej bilancii pomerne dobre. Aj keď má za sebou teda ťažšie obdobie v tom prvom kvartále. Tak, já se přesunu ještě do dalšího sektoru a to jsou komodity, protože zlato bylo jedním z aktiv, které se vysoce svezly na té volatilitě pozitivně. A slabšom dolári. Ano, tak jak se to promítlo do výsledku těžeře Newmont? Tak pokud se podíváme vlastně na performance tohohle titulu, tak myslím si, že to je v top 10 nějaká pátá nejvýkonnější akcie z celého S&P. Udělala dokonce... V tomto roku. V tomhle roku, pardon. Dělala přes 50%, takže tady tenhle trade, který se zdál jako úplně zjevný, se investorům vyplatil. Je to i dáno tím, že vlastně Newmont generuje
téměř veškeré své tržby vlastně jak s prodejem mědi, tak hlavně s prodejem zlata a na té nákladové stránce má nemalou část vlastně jako náklad cena ropy, protože spotřebovala velké množství paliva na svůj provoz. Takže pokud si vlastně řekneme, že cena zlata je na maximech a cena ropy byla velmi, velmi nízko během toho právě uplynulého čtvrtletí, tak je jasné, že by se Newmontu měly podstatně zvyšovat marže, ale nebyla to, musím říct, že to nebyla právě u tady téhle firmy úplně pravda. Samozřejmě ta realizovaná cena zlata meziročně stoupla o nějakých 40%, ale Newmont postihly nějaké jako provozní problémy, zejména v dolech v Austrálii, které zdědili po akvizici Newcrest, která proběhla, myslím, pár let zpátky, tak oni vlastně Newmont se rozhodl, že tady tyhle doly, které jsou takzvané top tier, čili ty ne úplně podstatné, že se jich bude pomaličku zbavovat, a tím pádem jim klesá vlastně celková produkce a tím, jak klesá produkce, tak rostou náklady na vytěženou unci. Takže ano, musím říct, že marže se opravdu zlepšily, ale ne až o tolik, kolik bychom mohli předpokládat vzhledem k tomu, jak byla nízká ta cena té ropy. Navíc předpokládám, že teď s tím výhledem válka Irán-Izrael, která vedla k nárůstu cen ropy, že asi ten výhled bude nějakým způsobem... To právě není úplně pravda, protože ta ropa nakonec vlastně začala klesat poté, co došlo k nějakému příměří, ale ano, máš pravdu, pokud by došlo k tomu nejhoršímu scénáři, čili že by se opravdu Irán rozhodl k té blokádě toho Hormuzského průlivu a došlo by k tomu nárůstu cen ropy až k nějakým těm 100 a 140, co zmiňovali někteří vlastně investiční bankéři, tak by ta marže byla ještě více poškozená. Ja som tušíš správne, ale ja som len takú malú poznámku k tomuto, ja nemám nič samozrejme ako k tomu, čo dodať, to bolo pomerne vyčerpávajúce až na to, že na tie menové vplyvy, ja už to tu vyťahujem tretíkrát, ale je to pomerne podstatné, pretože ako dolár dlho nemal takúto špatnú sériu, že by oslabil, tuším, od začiatku roka už o nejakých 10 až 15% bez mála. Totižto, tak jak som hovoril treba u amerického technologického sektoru o tom, že slabý dolár bude v tom ďalšom priebehu roka tomu rastu tržieb aspoň nominálne pomáhať, tak treba napríklad u komoditného sektoru alebo u ťažiarov obecne sú tie vplyvy idú aj na druhú stranu, pretože zatiaľ čo síce produkciu ako predávate za doláre, tak väčšinou tú pracovnú silu workforce platíte v nejakej lokálnej mene v Papua Novej Gvineji, v Austrálii alebo kde naopak vlastne ako sa vám náklady zvyšujú tým, že vlastne ako teda v dolárovom vyjadrení, tým, že dolár oslabuje. To je opravdu dobrý point, děkuju. A zakončíme ještě u spotřebního sektoru, protože americký spotřebitel oslabuje. Přesně tak, aspoň to vypadá to tak. Vypadá podle různých dat. Jde to vidět na různých jménách. My jsme vlastně komentovali během té výsledkové sezóny například Starbucks nebo Louis Vuitton. Já možná začnu tím druhým jmenovaným, protože to byl i titul, který jsme byli donuceni vyřadit z našich investičních typů. Nebyli jsme donuceni. Vyradili jsme ho zklamaný z toho. S jiným očekáváním. Tak, presne tak. Nikdo nás nenutil. Nikdo nás nenutil, ale spíš... Čísla vás nutili. Ale spíš jsme si jako říkali, že vlastně zrovna luxury sektor, že by mohl být odolný i vůči slabšímu spotřebiteli. Nakonec se ukázalo, že jenom ten ultra luxury, čili firmy jako Hermès nebo například Ferrari, takže ty opravdu jako od vlastně, nebo že ani jakákoliv krize vlastně neodradí toho koncového spotřebitele, aby si tenhle produkt koupil. My jsme si mysleli, že to bude to stejné i u Louis Vuitton, čili firmy LVMH, ale opak se ukázal pravdou. Je zde více vlivu, jak už slabší americký spotřebitel, tak i vlastně docela o hodně slabší spotřebitel právě v Číně, čili i ty kabelky nejpopulárnější vlastně od Louis Vuittonu se prodávají čím dál tím méně a jsou vlastně v rámci tohohle konglomerátu jsou některé sektory, které klesají dvouciferným tempem, například ty drahé alkoholy, jako je například Moet a Hennessy a podobně. Čili zde je jeden důkaz toho, že ten spotřebitel je mírně slabší.
potom pokud se podíváme na to spotřební zboží jako takové, tak už jsme zmiňovali vlastně ten Starbucks, který nejenom prochází nějakou strukturální změnou, ale prochází tím, že lidi si asi, když přijde jako do nejhoršího, tak si asi odpustí tu svoji jednu ranní předraženou kávu denně. Ale naopak, pokud se vlastně podíváme na takové ty diskonty, tak ty v tomhle kvartálu zaznamenaly docela povedené výsledky. V našich typech je Dollar General, což je diskontový řetězec, a taky můžeme říct, že vlastně dneska jsem to kontroloval a je myslím, že 11. nejlepší jako performující akcie letos v rámci S&P, a zde jde vidět, že ačkoliv vlastně je to jako diskontový řetězec, čili bychom předpokládali, že tam budou chodit ty lidi vlastně z nízkopříjmové skupiny. Což je aj pravda, mimochodom, koneckom to si písal aj ty, tam je ako veľké percento zákazníkov. Teraz nechcem úplne klamať, presne si nepamätám čísla, ale snad to bude možno nejakých 60% alebo niečo také zákazníkov, ktoré sú tam fakt nízkopríjmové domácnosti. Ale práve teď, a teraz nechám asi Kubo, už tuším, kam smeruje. Že se konečně začíná ukazovat ta naše teze, s čím jsme vlastně ten Dollar General mezi ty naše typy zařazovali, a to, že tím, jak bude slábnout spotřebitel napříč celým tím spektrem, takže bude docházet k tomu, že i lidi z té střední nebo bohatší třídy se uchylí právě tady k těmhle levnějším nákupům, a tím pádem vlastně to odstartovalo znovu ten růst u Dollar General, jak prodejů na té prodejně, což je vlastně nejzákladnější taková metrika, na kterou je potřeba se u těchto firm dívat, tak i celkově, že jim rostou vlastně tržby na celkové bázi a zlepšuje se hlavně, co je nejdůležitější, zlepšuje se i marže. Dollar General je vhodný vlastně typ i díky tomu, že oni strašně malé množství toho svého zboží dováží z Číny, čili a i kdyby došlo k tomu, že by byly zavedeny ty obrovské cla, které ještě byly slibovány někdy v průběhu dubna, tak ten Dollar General by to poznamenalo úplně zanedbatelně, protože myslím si, že asi 3% celkového zboží je právě z Číny, takže tolik, ja neviem, si Braňo ešte máš. Ja mám ešte jednu, lebo už vidím, že sme dlhí, aby to niekto mal ešte chuť aj dopočúvať, ale myslím si, že keď sa bavíme o výsledkovej sezóne, tak ja ešte na záver teda dám jednu takú ako třešničku. Tak udelil by som mu minimálne titul teda skokan na výsledkovej sezóny, tak. Aj keď teda v mojom prípade je to skokan za tých 16 rokov, ktoré mám za sebou v Patrii. Ešte som nikdy nevidel, aby sa mi, a to je jedno či doporučenie alebo nedoporučenie, ale aby sa mi nejaký titul pohol po výsledkoch o 60%, respektíve 59% na nejaké drobné. Konečne sme sa dočkali aspoň prvého ovocia, ktoré priniesol ten reštrukturalizačný program v Advance Auto Parts. Je to predajca náhradných dielov, tretí najväčší na Spojených štátoch amerických, veľmi špatne spravovaný už od roku 2016 zhruba, a my sme si niekedy zhruba pred rokom a pol riskli, že situácia je tak zlá, že už môže byť len lepšia, a že s novým manažmentom, ktorý do firmy prišiel, tá zmena aj nastane. Čakáme na to pomerne dlho, boli sme nedočkaví, to znamená, doporučenie sme otvárali na cenách, ktoré sú stále ešte vyššie, než sa momentálne ten titul aj po 60% skoku po výsledkoch nachádza, ale už len mierne. Dodám k tomu len toľko. Videli sme posun správnym smerom, hlavne z hľadiska profitability, toho priestoru, ako sa dotiahnuť z hľadiska profitability na priemer v sektore, to znamená na konkurenciu v podobe AutoZone, ktoré je mimochodom tiež v investičných typoch, alebo O'Reilly Automotive, vidíme stále dosť, ale to, čo zverejnili, úplne otvorene poviem, že na plus 60% nebolo. Každopádne, tak som to napísal do komentára k výsledkom, a tak teda aj zakončím asi tento traktát. Je to svetlo na konci tunelu a zatiaľ teda dúfame, že to nie je vlak. Já ještě možná jenom dodám, nebo nevím, jestli jsi na to chtěla zeptat, co čekáme do dalšího. To jsem přesně, na to jsem chtěla se Dobře, tak já tady mám dva body, které bych ještě rád zmínil, aby investoři na to, nebo naši klienti byli na to připraveni. Pojďme k nim. Já bych chtěla od vás slyšet takovou nějakou tezi, co si myslíte, že by ta výsledková sezóna, ten druhý kvartál, která už nám klepe na dveře, tak co přinese? Já můžu asi jenom, říkám, dva body. Jo. Za prvé si myslím, že během prvního čtvrtletí došlo k předzásobení
některých firm, které se zaměřují zejména na hardware. Viděli jsme velmi, velmi bizarní situaci, kdy myslím, že 1. dubna, ne 1. dubna, ale bylo to těsně vlastně den předtím, než měly být zavedeny ty extrémní cla na tu Čínu, tak Apple vyslal 5 letadel naložených plných iPhoneů, které směrovaly do USA. My jsme si říkali, že to je jak nějaký prostě nějaká case study z pohovoru do konzultantských firm, abychom pro logistiku možná. Přesně, abychom jako spočítali, kolik takových iPhoneů se vůbec do 5 plně naložených Boeingů vleze. Takže to je za mě jedna věc, že by tam mohlo vlastně dojít k tomu, že mírná jako asi navýšení podle mě zásob, snížení možná tržeb vzhledem tomu, že se snažili ty firmy co nejvíce toho udat právě v tom prvním čtvrtletí, a za druhé, že jsou zvýšené jako inflační očekávání. Takže myslím si, že takhle ty technologické firmy podle mě nebudou nijak obzvlášť vlastně zasaženy. A co se může stát, takže některé firmy, které jsou zaměřené spíše na hardware než na ten software, jako je například Apple nebo Dell a podobně, takže tam by mohlo dojít spíše k trošičku slabším výsledkům. Braňo? Ja si myslím, že ale veľké ale príde už tým 9. červencem, ktorý som spomínal. A pokiaľ dôjde k tomu, že pretože žiadne big beautiful deals sme moc nevideli behom tých posledných 3 mesiacov, tak pokiaľ dôjde k tomu, že budú clá vlastne nakoniec vstúpia platnosť v tej vyššej úrovni, ktorá bola vlastne schválená na začiatku dubna, tak potom bude výsledková sezóna pomerne irrelevantná pre ten celkový sentiment. Ale to soud přece zrušil nějak, ne? To jakože to nenabylo pravomoc, že myslím si, že něco takového tam bylo. No, tak súd tam už rozhodoval viackrát, dokonca... Většinou ten nejvyšší soud to zase vrátí zpátky, že to projde, no. Tak uvidíme, dokonca vlastne súd nariadil tomu International Revenue Service vlastne organizácii, ktorá je zodpovedná v rámci vlastne administratívy americkej za výber cieľ, dokonca aj vrátiť tých, tuším, $10 miliard, ktoré boli za tú chvíľku vybrané. Takže je tam fakt ako tých rôznych výsledkov, ktorých sa môžeme dočkať, je veľa, tak nebudem vlastne ako špiritizovať o každom jednom z nich. Poviem len toľko, pokiaľ vlastne nové clá, ako som už povedal, schválené pôvodne na začiatku dubna, nevstúpia v platnosť v červenci, tak potom má šancu výsledková sezóna byť nejakým ako market moving eventom. Pokiaľ to tak nebude, tak si myslím, že pôjde do úzadia. A čo sa týka samotnej výsledkovej sezóny, tak ako som už naznačil, výhľady boli väčšinou smerované smerom dole na ten druhý kvartál, práve kvôli tomu, že neistota vlastne, ktorá sa zvedla okolo obchodnej politiky Spojených štátov amerických, už veľmi reálne vlastne dopadla aj na investície korporátneho sektoru a prípadne aj na nejaké väčšie spotrebné rozhodnutia v rámci retailu. Takže kvôli tomu vlastne boli guidované dole, alebo v niektorých prípadoch, treba ako ASML alebo ďalšie veľké firmy boli v podstate tie výhľady buď pozastavili, alebo skrátka ako doprovodili ich veľmi vlastne ako vágnymi vyjadreniami, že nie sú schopní vyčísliť dopady a tak ďalej. Čímž pádom sú očakávania pomerne nízko. A napriek tomu, že sa veľmi reálne môže materializovať to, čo vlastne Kuba spomínal pred chvíľkou, tak si myslím, že tá laťka spadla dostatočne nízko na to, aby pri absencii nejakej recesie, s ktorou momentálne nepočítame ako na krátkom horizonte, tak nakoniec dopadla tá výsledková sezóna opäť o niečo lepšie, než sú nastavené tržné očakávania. Nie úplne zanedbateľne zásluhou vlastne toho slabšieho doláru, pretože ako som už spomínal, najväčšie sektory v rámci indexu S&P 500 sú zároveň sektormi, ktoré majú najväčší podiel tržieb zo zahraničia. Trebárs v prípade polovodičov je to miestami až niekde ku 60, 70, 80% celkových tržieb sa vlastne ako odvíja zo zahraničia a tam by už ten slabší dolár ako mohol pomerne výrazne zavážiť. Takže osobne očakávam spíš lepší výsledkovú sezónu, než maluje tržný konsenzus, ale dosť možné vlastne sa dostane do úzadia nejakých makro alebo geopolitických záležitostí. Tak když jsme si palce, uvidíme 9. července, co nastane? Nějaký tip, oddálení nebo vůbec netušíte?
Nepředvídatelné podľa mňa. Ťažko sa to fakt predvída. Ja som teda, ako som už spomínal, ako zo štúdium Donalda som nejaký čas strávil. Zatiaľ teda sa mi podarilo hlavne natipovať správne výsledok volieb a vlastne vydelať na tom nejvíc, pretože na tom trhu to úplne ako čitateľné nie je. Čo sme ostatne už v tej predvolebnej kampani niekoľkokrát spomínali, že je to ťažšie než v tom prvom volebnom období, keďže tam vlastne ako bolo veľa priestoru na daňovú reformu, trebárs ako v rámci rozpočtu a tak ďalej. Teraz naopak ten priestor nie je a je to možná vec, ktorá tu nezaznela za celú dobu, ale napriek tomu, že sa netýka priamo výsledkovej sezóny, iba sprostredkovanie trebárs z bankového sektoru a tak ďalej, tak zaznieť by mala na trajektórii, na ktorej Spojené štáty momentálne sú fiškálnej, je to dlhodobo neudržateľné. Buď to uvidíme na dlhopisovom trhu, že sa výnosy budú tlačiť vyššie, napriek tomu, že Fed počíta skôr vlastne ako s ďalším krokom smerom dole na úrokových sadzbách, alebo proste bude musieť dôjsť k nejakým zmenám v rámci konsolidácie vlastne verejných financií Spojených štátov amerických a to môže byť tiež veľký faktor vlastne, ktorý bude určovať kam sa ten trh pohne, ale, a to je vlastne smerom k tomu tá odpoveď na tú otázku ohľadne Trumpa, i začiatkom dubna v podstate bol Donald Trump veľmi ochotný, veľmi dlho a na prekvapenie všetkých ignorovať vývoj na akciovom trhu, ale ako náhle sa zatriasol treasury trh, tak cúvol aj Donald Trump. Takže či cúvne už 9. července, alebo si počka na to, že ho k tomu dotlačí dlhopisový trh, ťažko povedať. Osobne si myslím, že vzhľadom na to, že pomaly stráca tvár, čo sa týka riešenia vlastne konfliktu vojnového na Ukrajine, Izrael, Irán, domáca scéna, rozpočet a tak ďalej, tak už by nejaké víťazstvo potreboval a ako uvaliť 145% clá na Čínu a podobné desiatky percent na ďalších aj vlastne spojenecké krajiny nie je asi úplne tým krokom, ktorý by mu tú tvár zachránil. Takže predpokladám skôr, že sa dočkáme nejakých kusých vyjadrení o tom, že bola dohoda podpísaná z Británie, takí tí tradiční partneri, ktorí už vlastne Británia, Big Beautiful Agreement a tak ďalej. Takže asi skôr to napätie ohľadne tej celnej politiky, ja by som ako počítal ako so základným scenárom, že bude skôr ustupovať, ale samozrejme sa nedá vylúčiť ani tá eskalácia v tejto chvíli. Tak jo, pánové, moc krát děkuju za komentáře. Děkujeme pěkně za čas. A vám diváci přeji hodně úspěchů i v té druhé výsledkové sezóně a dalším kvartálu, který nás čeká. Naschledanou. Děkujeme. Naschledanou.